Západ cítime nielen my, ale aj turisti. Cítia ho naďalej Levočania, ľudia z Ulože, Churiman, Spišského Hrhova, Spišského Štvrtku, Harichoviec a už aj Spišskej Novej Vsi. Ústredné orgány kompetentné zaujať postoj v tejto veci, ktoré prevezmú našu iniciatívu a začnú konať v zmysle, pre ktorý boli zriadené. UKSUPu a Ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky. My sa tu pokúsime teraz tieto naše pochybnosti a obavy predniesť postupne. Dovolte mi na pódiu privítať predsedu petičného výboru inžiniera Miloslava Lesňáka a ekológa Petra Olekšáka. Milí Levočania aj nelevočania, my Spišiaci máme to šťastie, že sme po svojich predkoch zdedili harmonickú krajinu plnú pamiatok a pomerne čistej prírody. UKSUP zistil vážne pochybenia spoločnosti Tatra Avrovia, začali správne konania a uložili